Firma Jafa SRO pôsobí na slovenskom trhu už od roku 1995. Etablovali sme sa ako spoľahlivý dodávateľ v oblasti výroby a predaja strešných krytín, plechových a klampiarských výrobkov. Naše sídlo sa nachádza v Námestove, kde máme moderné výrobné priestory, v ktorých produkujeme širokú škálu strešných systémov a odvetraných fasád. Naše produkty sú známe svojou kvalitou, odolnosťou a inováciami. Okrem strešných krytín sa špecializujeme na oplechovanie striech, okapové systémy a kovové príslušenstvo pre stavby. Našim zákazníkom tiež ponúkame odborné poradenstvo a individuálne riešenia na mieru. Dokážeme pokryť potreby rôznych typov zákazníkov, od individuálnych stavebníkov až po veľké developerské projekty, pričom kladieme dôraz na spoľahlivosť a dlhú životnosť našich produktov. Okrem kvalitných výrobkov poskytujeme aj dopravu materiálu priamo na stavbu, čo našim zákazníkom uľahčuje celý proces realizácie projektu.